Snoop Dogg utočí na Kanyeho, Bratislavu ovládla móda a Lil Peepovi vyjde album. O tom všetkom budú dnešné Fresh News. Stredu ovládli dievčatá a dnešok patrí iba nám. Tak ale teraz už budeme totálne na smiech, bracho. Vítam ťa pri Fresh News. Dnešné Fresh News a stovky filmov ti prináša nová služba OTA. Začneme hudbou. Máme tu ďalší konflikt medzi rapermi. Tentokrát sa obul Snoop Dogg do Kanyeho Westa. Ten tvrdí, že Drake v skladbe In My Feelings opisuje pomer s Kim Kardashian. Ak ťa to zaujíma, tak viac článku na Refreshery. Z nemocnice rovno medzi najlepších československých raperov. CBG štvrtky sú späť. Luisa a jej kedysi ťa vráti do doby, kedy ešte ležela v nemocnici. Tak si to rozhodne daj. Týden kvety na revanš, stretávam ich non stop, bolo celkom veľa tých seans, za každý deň rozmýšľam nad tým, či mi to bolo treba. Keď si so mňou niekde snáš sa, prosím, neruši mi atmo. Pri hudbe ešte ostaneme. Lil Peepovi vyjde posmrtný album a my sa na ňom môžeme tešiť už v novembri. Takto znie malá ochutnávka. Lidl je prvý supermarket, v ktorom si už viac nebudeš môcť kúpiť ani krabku cigariet. V Holandsku konečne stiahli z predaja svoje vlastné cigarety Claridge. Dúfam, že tento krok príde aj na Slovensko. Banksy zverejnil zákulisie skartovania vzácneho obrazu. Ak ťa to zaujíma, tak video nájdeš v článku na Refreshery. A čo nové vo filmovom svete? Dočkali sme sa a už tento týždeň si môžeš aj v našich kinách pozrieť dánsku kriminálnu snímku Tiesňové volanie. Tak neváhaj a choď do kina. Šajmo, povedz mi, čo najšalenejšie si spravil opity? 22. decembra som raz na byte odmontoval kamarátovi termostat, aby im na Vianoce bola zima. Tak, ja ti poviem tiež jeden príbeh. Dovolenkárom z Anglicka sa podarilo kúpiť hotel, v ktorom si akurát užívali svadobnú cestu, tak ak ťa to zaujíma, tak to sleduj. Vedia mladí hašteriví Slováci, čo chcú v živote robiť? Aj preto som tento týždeň vybehol do mesta Bratislavy, aby som to zistil. Tak neváhaj a moje video si určite pozri. Poďme ďalej. Obyvatelia Bratislavy si pomýlili vlastné mesto s Londýnom. A ako sa im páči nová autobusová stanica, ktorá vyrastí už v roku 2020, bola zisťovať naša Deniska. Prejdime k móde. Tento týždeň sa v Bratislave uskutočnil Fashion Live 2018, kde sme my samozrejme nemohli chýbať. Nechýbali ani známe tváre ako Zuza Plačková či Alex Vortex. Všetky outfity a všetky zaujímavosti nájdeš v článku u nás na Refreshery. Filip, nosíš sako? Šajmo, ja osobne moc saka nenosím, ale možno je to práve tým, teda že si len neviem vybrať. A pokiaľ si ani ty nevieš vybrať, tak na Refreshery ti ponúkame alternatívy, ako fitnúť sako aj do bežného outfitu. Tak možno keď si aj Filip prečíta, tak bude vedieť. Nedávno sa v Bratislave konali majstrovstvá Slovenska v elektronických športoch. Ja osobne som si kedysi Counter-Strike veľmi moc išiel, ale na akcii nás sprevádzal Krištof a celé video nájdeš na našom YouTube kanáli. A aby sa nezabudlo, tak máme aj nové Refresher dievča. Denisa neznáša lenivých mužov, miluje box a venovala sa aj učeniu angličtiny v Číne. Viac o jej cestách a živote sa dočítaš v článku na Refreshery. Tak možno ju zaujmeš. No a o cestách, konkrétne o tých svojich typov aj Peter, ktorý o nich vydáva knihu, tak to sleduj. Nezabudeme však ani na krásy Slovenska, na ktoré sa zabudnúť ani nedá, ale viac ti už o tom nepoviem ja, ale naši blogeri. Takže chod na náš web, tam si to prečítaj a nezabudni, že blogovať môžeš aj ty. Tak, to je od nás všetko, ale ešte nás čaká na záver malá súťaž. Ak chceš vyhrať 3-krát mesačné predplatné OTA, tak neváhaj a do komentáru nám napíš, aký film je podľa teba najväčší shit. Tak sa zapoj a môžeš vyhrať a konečne si pozrieť niečo kvalitné.